Milí diváci, len pred niekoľkými dňami oslávilo obchodné centrum Zemplín v Michalovciach svoje 8. narodeniny. Bola to oslava vo veľkom štýle s milými hostiami Sveťom Malachovským, Michalom Kubovčíkom a Zuzkou Šebovou. Ak sa chcete zapojiť do našej ďalšej súťaže a vyhrať poukážky na nákup v obchodnom centre Zemplín, napíšte nám aspoň 3 prevádzky, ktoré v obchodnom centre Zemplín v Michalovciach nájdete. Svoje odpovede napíšte na známe adresy súťaž@zemplínmedia.sk alebo na adresu poštovú Zemplín Média SRO Ukrajinská 8 07101 Michalovce. K meninám budeme blahoželať aj pánovi Jurajovi Uhliarovi. Všetko najlepšie, najmä pevné zdravie, veľa šťastia, lásky a Božieho požehnania mu prajú manželka Anna, dcéra Lucia s manželom Silvom a dcéra Lenka s priateľom Lukášom. Malý vnúčik Tobiasko posiela detkovi veľkú pusu ako dvere autobusu. K meninám sa mnoho želá, dobré, pekné, ba aj veľa. My vám chceme zo srdca prijať, aby sa vám chcelo vždy iba smiať. Veď zdravie a usmiata tvár, to je ten najkrajší dar. Srdečne blahoželáme. Bije mamka, bije ma, a ja ľúbim len teba. Bije mamka, bije ma, a ja ľúbim len teba. Mariša, pusu daj, mami sa nepýtaj, veď mama taká volá, keď ešte mladá volá. Mariša, pusu dala, mami sa nepýtala, veď mama taká volá, keď ešte mladá volá. Sedí mamka v kostole, a ja s milou v stodole. Sedí mamka v kostole, a ja s milou v stodole. Mariša, pusu daj, mami sa nepýtaj, veď mama taká volá, keď ešte mladá volá. Mariša, pusu dala, mami sa nepýtala, veď mama taká volá, keď ešte mladá volá. V kostole sa modlili, a my s milou hrešili. V kostole sa modlili, a my s milou hrešili. Mariša, pusu daj, mami sa nepýtaj, veď mama taká volá, keď ešte mladá volá. Mariša, pusu dala, mami sa nepýtala, veď mama taká volá, keď ešte mladá volá. Bije mamka, bije ma, a ja ľúbim len teba. Bije mamka, bije ma, a ja ľúbim len teba. Mariša, pusu daj, mami sa nepýtaj, veď mama taká volá, keď ešte mladá volá. Mariša, pusu dala, mami sa nepýtala, veď mama taká volá, keď ešte mladá volá. V tomto týždni slávia svoje meniny Valér, Jela, Marcel, Ervín, Slavomír, Vojtech a Juraj. Srdečne vám všetkým blahoželáme a spoločne sa pozrime na význam mena Juraj.
Mužské meno Juraj je svetecké, má grécky pôvod a v preklade znamená roľník. Jurkovia sú vraj veľmi komunikatívni, dobre ovládajú svoje emócie a s každým sa snažia vychádzať pokojne. Úspešní môžu byť v ekonómii, v umeleckej oblasti a dokonca aj v politike. Mali by však byť poriadnejší a opatrnejší. Ich obľúbené farby sú červená, fialová a zelená, ochranné rastliny púpava, prvosienka a rozmarín a ochranné kamene ametist a jaspis. V našich končinách je meno Juraj naozaj veľmi obľúbené a rozšírené a my budeme teraz blahoželať Jurajom hneď 3. Jurajovi Bančíkovi k meninám srdečne blahoželá manželka Janka a synovia Martin a Peter. Blahoželáme aj Jurkovi Nemcovi. Veľa šťastia, zdravia a radosti mu prajú rodičia, babka a detko z Trebišova a teta Iveta z Košíc. A blahoželáme aj Jurajovi Kováčovi. Veľa šťastia, zdravia a lásky mu prajú manželka, dcéry Anna a Mária a detka srdečne boskávajú vnúčatá Matej, Patrik a Lilien. Všetko najlepšie. Zlodejov je také kvantum, že si kradnú navzájom. Boh sa túla iba sám tu a hľadá si pod nájom. V daždi šušťa chladné knižky, na toto sa čakalo. Dobrú noc nám dajú líšky, dobrú noc nám šakalom. Kašli drahá na slzy, odlečie ťa doherne. Ľudia vôbec nie sú zlí, len ľudstvo je klíšené. Prvá mi si chletí na čo nasadili Marišku. Nik nečakanie už na čo